Ahoj, vítej v našich pohybových jednoukách. V dnešnom videu ti vysvetlím 3 veci, ktoré sú veľmi dôležité pre každého, kto to s parkourom myslí vážne. A sú to sila, flexibilita a základy. Silu potrebuješ preto, aby si sa dokázal naučiť tie najťažšie prvky, ale takisto slúži ako prevencia pred zraneniami. Flexibilita ti pomáha objavovať nové pohyby a základy sú taktiež veľmi dôležité, pretože na týchto základoch buduješ všetko, čo sa neskôr naučíš. Práve základy sa veľmi často podceňujú. Ako príklad uvediem mlynské kolo, spin na prekážke a kotol vpred. Samostatne veľmi jednoduché prvky, ale dajú sa medzi sebou prepojiť tak, aby vzniklo niečo, čo vyzerá naozaj dobre a nazýva sa to flow. Flow je samozrejme neoddeliteľnou súčasťou parkouru. Takže trénujte základy a snažte sa ich medzi sebou prepojiť. Vidíme sa pri ďalšej jednoukke.